Čo sa ti stalo? Naozaj to chcete vedieť? Hej, jasné. No povedz. Ten somár Gregor ma sotil. To vážne si bol pred ním? Prečo si to nikomu nepovedal? Potom by nevyhral. Nevyhral. Dosť. Idem za hlavným rozhodcom súťaže. Nie, ten ťa pošle niekam. Nemám na to žiaden dôkaz. Aj tak je to špinavosť. Viete čo, chalani, dajme si ešte fucik, lebo ma z neho porazí. A aj Zanuša, Duduša. Ty tu máš signál? Nemal som. Zasa mu píše mama, ako vždy. Chalani? Čo je toto? Kto točil? Tam niekto bol? Nikto tam nebol. Fúha, to je nejaká špionážna vecička. Ale to znamená, že máš dôkaz. Je to síce dôkaz, ale ja na ňo kašlem. Zajtra máme cestnú etapu a v tej si verím. Hej. Vyhrám to a dokážem, ako to naozaj je. Ale my nejakú pomstu vymyslíme, čo? Priviažeme ho ostrom, natrieme medom a pustíme na ňo divé včely. Aha, Hanuš Duduš na obzore. Čo si povedal? Nič, pán učiteľ, to sa vám len zdalo. No. To len vietor zadúžil. Len aby moja ruka nezadula na tvoj chrbát. To by bola agresia. Agresia bude, ak ma tu nenecháte s Tomášom o samote. Chcem sa s ním porozprávať. Odchod. Sorry, pán učiteľ, to bola náhoda. A boli sme zamknutí sami v chatke. Tak, o tom sme nevedeli. Hej, nemám mor. Veď aj podrazáctvo je choroba. Nikoho som nepodrazil. Počul si o Tomáš? Nazval ťa nikto. My name is nobody. Nice to meet you. Nice to meet you. Pozor, tuto pán nikto je nebezpečný ako nikto. Veď nech vie, že my vieme. Že on vie, že my vieme. Vieme, že si podrazil, takže si bol práve podrazil. Hej! Upokojte sa! Čo ste sa zbláznili do čerta? Ticho, čo funíte? Vstávajte. Vstávaj. Miloš. Čo je? Čo nás budíš? Včera voňal Jožko a teraz ty. Nechaj nás ešte. Mali sme ťažkú noc. Čo ste robili v noci? Pracovali na tvojom víťazstve. Ja som vám hovoril, aby ste nič nepodnikali. Dúfam, že ste nič nevyviedli. A čo by sme mali? Veď my sme slušní chalani zo slušných rodín. Presne tak, to sme my. Vybavím vám dočko s Hermankou. Dobrý pokus, ale to prežijeme. Tak, 4 telesné za týždeň s Hanušom Dudušom. Fúha, to radšej do životie. Ale dobrý pokus. Takže, naozaj nič? Nič úplne nie, ale myslím si, že o chvíľu bude všetko jasnejšie. Ale pst. Nechcel som dnes nastúpiť a dokonca sa mi to aj skoro podarilo. Že chalani? Čo? No a nakoniec mi to prekazil tuto Filip. To sedlo je vážne super. Chalani, môžete mu to odmontovať. Vy ste na to majstri. My? Presne vy. To čo sú za patetické hovadiny?
To čo sú za patetické hovadiny? Patetické hovadiny. Patetické hovadiny. Patetické hovadiny.